Patrendo pre di lucro e per il mafia apocaleggio. Un nostro bestiame amico di tutti. Posledný z hôr na Sicílii sa ešte dlho hovorilo, že neumrel, že sa skrýva v horách nad Montelepre, že má verných mužov, že čaká na správny moment. Salvatore Giuliano, mladý muž s puškou cez plece, fotografie v novinách, legenda medzi chudobnými. Hovorilo sa, že berie bohatým a pomáha dedinám, že je rebelom proti štátu, ktorý nikdy nepriniesol spravodlivosť. Sicília mala svojho Jánošíka. Ale hory sú tiché a mýty sa v nich rozplývajú. Rok 1950. Giuliano je nájdený mŕtvy. Telo v prachu. Prestrelka. Tak znela oficiálna verzia. Zrada. Tak šepkali ľudia. S jeho smrťou zomiera aj romantická predstava banditu. Pretože to, čo prichádzalo, už nebolo legendou. Bola to organizovaná moc. Svet sa mení. Čím bol významný rok 1946? Kým sa na Sicílii ešte verilo v posledného zbojníka, za oceánom sa písala budúcnosť. Ostrov Kuba a hlavné mesto Havana. Hotel Nacional. Za zatvorenými dverami sedeli muži, ktorí už nemysleli v hraniciach dedín. Lucky Luciano, Meyer Lansky, predstavitelia amerických rodín. Rozhodovalo sa o niečom zásadnom. Starý model, výpalné, lokálna kontrola, politické dohody už nestačil. Budúcnosť patrila globálnemu obchodu a tým obchodom boli drogy. Havana nebola len stretnutie, bola to zmena paradigmy. Nová garda preberala opraty. Starý systém, ktorý fungoval cez mestá a dediny, sa menil na sieť, ktorá prekračovala oceány. Tak ako Giuliano musel odísť, tak musela odísť aj stará predstava mafie. Drogové cesty, nové cesty moci. Z Turecka prúdil morfín, z Marseille spracovanie, zo Sicílie logistika, do New Yorku distribúcia, späť doláre. Mapy sa zafarbili červenými líniami. Sicílske rodiny už nechránili len dediny, stali sa článkom globálneho reťazca. A s peniazmi prišla brutalita. Starí bosovia, ktorí váhali, boli odsunutí. Noví, ambiciózni, bez sentimentu, prebrali vedenie. Cosa Nostra sa menila. Nie na bandu, na impérium. Vnútro systému ako pyramída strachu. Ak sa z vonkajšieho sveta stal obchod, vnútri musel byť poriadok. Cosa Nostra bola rozdelená presne. Rodina, capo familia, sotto capo, consigliere, soldáti. A nad nimi komisia, kupola. Žiadna vražda bez schválenia. Žiadny konflikt bez rozhodnutia. Žiadna neposlušnosť bez trestu. Každé územie malo svojho pána. Každý pán mal nad sebou ďalšieho. To nebol chaos, to bola štruktúra.
Rituál a prísaha. Vstup do organizácie nebol obyčajný. Krv, svätý obrázok, prísaha mlčanlivosti. Zrada sa netrestala väzením. Zrada sa trestala smrťou. A ak niekto porušil pravidlá, neexistovalo odvolanie. Zákonník, objavený až o 21. storočí. Prejdime do nedávnej minulosti, ktorá odhalila príliš. Píše sa rok 2007. Pri zatknutí Salvatoreho Lo Piccola polícia objavila dokument. Interný zákonník Cosa Nostra. Zákaz kontaktu s políciou. Zákaz vzťahov s manželkami členov. Zákaz správania, ktoré poškodzuje organizáciu. Povinnosť absolútnej poslušnosti. Na papieri to vyzeralo ako etický kódex. V skutočnosti to bol manuál na kontrolu. Tento zákonník nechránil rodiny, chránil systém. Neučil česť, učil poslušnosť. A základným princípom, na ktorom stál celý tento aparát, bolo jediné slovo. Omerta. Nie mlčanie z hrdosti, mlčanie zo strachu. Ekonomika moci. Po dramatickom úvode a príbehoch o krvi na uliciach si teraz na chvíľu vydýchnime. Zabudnime na výstrely, zabudnime na výbuchy. Predstavme si ticho kancelárie, drevený stôl, cigareta v popovníku, muži, ktorí sa rozprávajú pomaly. Pretože mafia neprežila 10 ročia vďaka zbraniam, prežila vďaka ekonomike. Rodina ako základná jednotka moci. Cosa Nostra nebola banda pouličných gangov. Bola rozdelená na rodiny, famiglie a každá rodina mala svoje presne určené územie. Kontrolu nad konkrétnou štvrťou, mestom alebo oblasťou. A územie znamenalo peniaze. Každý obchodník, ktorý otvoril obchod, každá stavebná firma, ktorá chcela postaviť dom, každý kamión, ktorý prechádzal prístavom, to všetko bolo pod dohľadom rodiny. Nešlo len o výpalné, išlo o systém. Ak niekto chcel podnikať, musel mať ochranu. Ak niekto chcel získať verejnú zákazku, musel mať odporúčanie. Rodina tak vytvárala paralelnú ekonomiku. Oficiálne podnikanie existovalo, ale bez súhlasu mafie bolo prakticky nemožné. Rodina bola základ. Bez rodiny neexistovala Cosa Nostra. Capo Familia ako riaditeľ impéria. Na čele rodiny stál Capo Familia. V médiách sa často vykresľuje ako brutálny boss s pištoľou. Realita bola iná.
Bol to stratég. Rozhodoval, do ktorých oblastí sa investuje. Rozhodoval, s ktorými politikmi sa udržiava kontakt. Rozhodoval, aké zahraničné partnerstvá sa nadviažu. Bol to muž, ktorý určoval smer. Nezúčastňoval sa bežne násilných činov. Jeho úloha bola dôležitejšia – udržať systém stabilný a ziskový. Moc kápa spočívala v tom, že kontroloval tok peňazí. A kto kontroluje peniaze, kontroluje všetko. Sotokapo a konsiliere. Pod šéfom stál Sotokapo, zástupca, ktorý riadil každodenné operácie. Ak Kapo určoval stratégiu, Sotokapo zabezpečoval, aby sa plnila. Bol spojkou medzi vrcholom a vykonávateľmi. Vedľa neho stál konsiliere, poradca. Nie vždy najhlasnejší muž v miestnosti, ale často najnebezpečnejší. Konsiliere bol mozog rovnováhy, riešil spory, udržiaval mier medzi rodinami, vyjednával kompromisy. Vďaka nemu systém fungoval bez toho, aby sa neustále prelievala krv. Aspoň dovtedy, kým to bolo výhodné. Tiché kolesá stroja. Na spodku pyramídy stáli soldati. Boli to vojaci rodiny. Vyberali výpalné, zabezpečovali logistiku, dohliadali na distribúciu drog a ak bolo treba, vykonávali príkazy. Neboli rozhodovateľmi, boli nástrojmi. Väčšina z nich nikdy nevidela celú štruktúru, poznali len svoj úsek. A práve to robilo systém silným. Nikto nemal celý obraz. Komisia. Keď sa záujmy rodín stretli, keď šlo o veľké drogové operácie alebo o riešenie konfliktov, zasadala komisia, známa aj ako kupola. Tu sa rozhodovalo kolektívne. Komisia mala jediný cieľ – zabrániť chaosu. Ak by každá rodina konala sama, systém by sa rozpadol. Komisia zabezpečovala, že vojna sa nezačne bez súhlasu, že obchod bude rozdelený spravodlivo, že rovnováha moci sa zachová. Cosa Nostra fungovala ako federácia, nie ako anarchia. Peniaze a mafia. Drogy, výpalné, stavebné zákazky, pašovanie. To všetko generovalo obrovské zisky. Ale hotovosť je nebezpečná, je viditeľná. Preto sa prali peniaze. Používali sa stavebné firmy, dovozné spoločnosti, reštaurácie, realitné projekty. Peniaze sa investovali do legálneho podnikania. Zmiešavali sa s čistými financiami.
Zločin sa tak stával neviditeľným. Mafia neútočila na banky ako vo filmoch. Prečo systém fungoval? Fungoval, pretože bol jednoduchý. Každý mal svoje miesto. Každý dostával svoj podiel. Každý bol viazaný lojalitou. Hierarchia prinášala stabilitu. Stabilita prinášala zisk. Zisk upevňoval moc. Strach udržiaval disciplínu. A disciplína chránila systém. Na záver tejto časti je potrebné dodať, že za touto chladnou ekonomikou, za týmito vyváženými pozíciami a finančnými tokmi sa skrývalo jedno pravidlo. Jedno pravidlo, ktoré oddeľovalo podnik od zločineckej organizácie. Žiadna vražda sa nevykonala bez súhlasu hlavy rodiny. To znamená, že každá smrť bola rozhodnutím. Nie impulzom, nie náhodou. Rozhodnutím. Keď sa rovnováha premenila na hrôzu, Cosa Nostra bola postavená na rovnováhe. Na dohode medzi rodinami, na rešpekte k hraniciam území, na vedomí, že každý dostane svoj podiel a systém bude fungovať bez toho, aby sa sám zničil. Komisia mala udržiavať poriadok. Kápovia mali rešpektovať pravidlá. Moc mala byť rozdelená tak, aby sa nikto nepokúsil zhltnúť všetko. Lenže v momente, keď sa peniaze z drog začali rátať na milióny dolárov a keď sa medzinárodné trasy premenili na tepny, ktorými prúdili obrovské zisky, rovnováha sa stala prekážkou. Pre niektorých už podiel nestačil. Chceli absolútnu kontrolu. A práve táto túžba pomoci roztrhla Sicíliu zvnútra. Prvá mafiánska vojna v 60. rokoch bola ešte varovaním. Konflikty medzi klánmi sa síce vymkli spod kontroly, ale stále sa zdalo, že ide o spor o konkrétnu zásievku, konkrétnu chybu, konkrétny obchod. Výbuch v Čiakuli, ktorý v roku 1963 zabil 7 príslušníkov bezpečnostných zložiek, ukázal, že mafia je ochotná riskovať aj otvorený konflikt so štátom. Spoločnosť bola otrasená, ale systém Cosa Nostry prežil. Skutočná katastrofa však prišla o viac než 10 ročie neskôr. Koncom 70. rokov sa z obce Corleone vynorila nová generácia bosov, ktorí už nepoznali hranice starých dohôd. Neboli viazaní tradíciou kompromisu, nepovažovali rovnováhu za cnosť, považovali ju za slabosť. Toto Riina a jeho spojenci sa rozhodli, že Sicília nebude federáciou rodín. Bude impériom pod ich kontrolou.
To, čo nasledovalo medzi rokmi 1978 až 1983, sa zapísalo do dejín ako druhá mafiánska vojna. No slovo vojna nedokáže vystihnúť rozsah brutality. Nebol to stret dvoch rovnakých síl. Bola to systematická likvidácia starej gardy, krok za krokom, meno po mene. Stefano Bontate bol zastrelený. Salvatore Inzerillo bol zavraždený. Ich spojenci zmizli. Niektorí boli nájdení na uliciach Palerma, iní sa nikdy nenašli. Mafiáni nezabíjali iba rivalov. Zabíjali ich rodinných príslušníkov, aby prerušili krvné línie. Strach mal byť totálny. Nemal existovať nikto, kto by sa odvážil pomstiť. V priebehu niekoľkých rokov zahynulo viac než 1000 ľudí. Odhady hovoria o 1200 až 1500 obetiach. A to sú len čísla, ktoré sa podarilo zdokumentovať. Mnohé zmiznutia sa nikdy nedostali do oficiálnych štatistík. Palermo sa premenilo na mesto, kde bolo nebezpečné klásť otázky. Deti vyrastali v prostredí, kde sa učili nepozerať príliš dlho a nerozprávať príliš nahlas. Mlčanie sa stalo normou. Keď Corleone si upevnili moc vo vnútri Cosa Nostry, obrátili sa smerom von. Každý, kto predstavoval hrozbu, sa stal cieľom. Sudcovia, vyšetrovatelia, policajti, novinári. Generál Carlo Alberto Dalla Chiesa bol zavraždený v roku 1982. Sudca Rocco Chinnici zomrel pri bombovom útoku v roku 1983. Útoky neboli náhodné, boli odkazom. Mafia dávala najavo, že jej moc presahuje hranice podsvetia, že si trúfa zasiahnuť aj samotný štát. A zatiaľ, čo na uliciach tiekla krv, drogové trasy fungovali bez prerušenia. Heroín prúdil do Spojených štátov. Peniaze sa vracali späť cez banky, firmy a investície. Konflikty medzi rodinami v USA si vyžiadali ďalšie obete. Desiatky ďalších životov sa stratili v boji o kontrolu nad trhmi. Moc sa už nemerala počtom mužov so zbraňou. Merala sa kontrolou nad logistickými sieťami a finančnými tokmi. A pri tom všetkom existovalo jedno pravidlo, ktoré vysvetľuje, prečo bolo toto násilie také systematické. Žiadna vražda sa nevykonala bez súhlasu hlavy rodiny. Každá smrť bola výsledkom rozhodnutia. Každý atentát bol schválený. Každé zmiznutie bolo súčasťou stratégie. To nebol chaos, bol to riadený teror. A práve v tomto bode sa situácia stala neudržateľnou. Keď jeden systém Cosa Nostry, začal presahovať druhý systém, štátny, bolo zrejmé, že konflikt je nevyhnutný. Mafia už nebola len paralelnou štruktúrou. Stávala sa silou, ktorá si nárokovala nadvládu. Štát sa ocitol pred rozhodnutím. Buď ustúpi, alebo sa postaví. Maxi proces nebol náhodou. Nebol to politický experiment, ani mediálna reakcia. Bol logickým vyústením situácie, v ktorej organizovaný zločin prekročil všetky hranice. A práve v tomto okamihu vstúpili na scénu muži, ktorí vedeli, čo ich čaká. Falcone, Borsellino.
a ďalší, ktorí sa rozhodli nepokračovať v mlčaní. Napriek neustálym vyhrážkam, napriek izolácii, napriek vedomiu, že sú cieľom, začali robiť niečo, čo sa zdalo nepredstaviteľné. Začali spájať jednotlivé nitky. V tretej časti sa pozrieme na celý maxi proces proti Cosa Nostre. Tešíme sa na vás a ďakujeme za pozornosť. Tým Antimafia Austria.